Toto je divadlo, vy nemáte čo robiť? A hento kam nesieš? Dúfam, že to s ním vybavíš ručne, stručne. Ja viem, že ma máš zaburaná, ale nie. Ide mu dať transfúziu. Aj zo. Je. Sme neprofesionálni, viete o tom? A on je čo, človek? Toto si robia ľudia? Ona zomrela. Ide na orgány. Ja to viem, ale ja ho musím liečiť. A ja ho musím liečiť. No dobre, skončili ste. Musím ho prebrať. Veď ja to poviem aj pred ním, nemám problém. My sme si tu vymenili úlohy, Braňo. Kto ťa nasral? Trikrát hádaj. No, Greta. Že sa ja vôbec čudujem. No mal by si sa čudovať, lebo už nie sme spolu. Nič neriešime, je koniec. Práve, že je koniec. Nechápem. No, že máš na metri štvorcovom príliš veľa bývaliek a to je zloba. No okej, to je pravda. A čo z toho vyplýva? Že idem zobudiť pacienta. Daj mu to. Brado, vyhoď tých novinárov, lebo tu snore jak supy. Pán Režný, zobuďte sa. Čo? Čo? Čo stalo? Mali ste autonehodu. Spadli ste s autom do jazera. A v tom aute ste neboli sám. Viete o tom. A kto volíte? Gretka! Gretka, čo je s Gretou? Upokojte sa. Greta žije? Tá žena, ktorá bola s vami v aute, sa volala Greta. Čo ste urobili s Gretou? Keď ona bola s toľkými chlapmi, že... Ja som... Keď ju nemôžem ani ja, tak nech ju nemá nikto. Ja som ju chcel zobrať so sebou. A to by sa vám aj tak nepodarilo, lebo vy jedného dňa pôjdete rovno do pekla. Braňo. Ja som mal zobrať s ňou. Upokojte sa, to sa vám evidentne... Ja som mal zobrať s ňou. To sa vám evidentne nepodarilo, upokojte sa. Poďte, Grežný. Zatýkam vás mene Slovenskej republiky. Máte právo nevypovedať. Všetko, čo poviete, môže byť proti vám použité na súde. Počkajte, žije Greta, žije? Nie, Greta nežije. Tu som, čo treba? To je iná Greta. Greta, prepáč, že som ťa dnes urazil. V pohode, zvykla som si.